pýtate sa na palm spin, jak to urobiť, ja vás to naučím za pár minút, to sa dozviete. Skúste palm spin, najprv sa vám ukážem, jak sa robí palm spin. Tak sa robí palm spin. Sice to moc nedotočujem, ale aj tak palm spin ovládam. Ale keďže vy neviete palm spin, tak ja vám poradím na to, aby ste sa nebali. Najprv, keď vám to nejde a robíte to tak to nevadí. Ja vás to naučím. Skúste sa tak dať ruky, pretože keď dáte tak ruky, tak vás to vyniesie tak. Jo, dotočíte to. Rozumieme sa? Musíte to skúsiť. A ďalší krok bude, a prvý krok bude, že musíte robiť tak. Tak. Keď to viete, to je jedno, takže ideme ďalej. Druhý krok bude, že trošku viac to urobíte a urobíte taký krivý palm spin. A finálny krok bude toto skočiť, vo vzduchu. A teraz budeme pokladať ruky až vtedy, keď pomaly budeme dopadať sem. A môžete sa takto postaviť, pozerať tu, vytočiť rameno do tejto strany a snažíte sa urobiť palm spin a udržať. Takto. Veľmi jednoduché, fakt jednoduché. Musíte to skúsiť. Finálny krok bude všetko to urobiť a urobiť to v osi tak, že to nedotočíte, ale budete to vedieť. A už máte palm spin. Teraz ideme na vysvetlenie poriadneho palm spinu, že keď ste prekonali strach a toto môžete aspoň skočiť, tak teraz ideme na vysvetlenie palm spinu. Takže začneme tým, že položíte ruku a prijate tam druhú ruku a urobíte. Vidíte, celé som to dotočil. Dotočil som to viac, než ste si mysleli. Ideme na ďalší krok. To bude už trošku lepšie. Teda to už bude normálny palm spin. A už robíte iba takto sa chytíte, takto sa postavíte a urobíte. Keby ste chceli vidieť ďalšie tutoriály, tak dajte like a odber.